Ideme tam na tú strechu, hej, úplne, zvrchnú. Jo, jeden pred nami, jeden pred nami. Jeden. Pod nami museli. Jo, pod nami. Jedného som nokol. Si dá tady. Oh shit. Ticho, ticho. OK, idem na strechu. Dead, team wipe. Bože, toto je tak dobré SMGčko. Aha. OK, ticho, ticho. Teraz som ho videl. Pod nás strechu, ja ho zdrbem. Ja dobre, nič. OK. Dobre. Uteč tak, aby si prežil. To musíme prežiť, kam. Musíme prežiť 5 sekúnd. Ne. Chod tam, 3 veže, cooling towers, niekde choď. Tam. Tu nás sa fajti milión ľudí, podľa toho, čo vidím na mape. Ideš bunker, OK, idem s tebou. Počkaj, dobre, idem tu. Tu nás sa fajtia. Aha, Tam je typek, hej, pozor na to. Dám si platy, počkaj. Ja mám náboje do ničoho. Idu. Poď. Jo, nice. A tam je druhý. Dobre, mám ich. Vráť sa, tu máš loot. Jeden je za týmto. Za budovou. Jo, to je ten. Došli mi náboje do všetkého. Dron. Však sa spawní. Kámo, dobre. Kámo, to kým sa spawnilo. Storočie prešlo, pozri sa. Ešte ma stihol kreknúť. Idem reaktor. Reaktor. Neviem skade. Ma snajpia. Dobre, poď reaktor, tu je to chill. OK, daj, pohode. Berem selfko, keď môžem. Tu máš gunu, ale mám 12 nábojov. Padal loadout. Počkaj. Krekol som jedného. A ja nefajtím týchto, počkaj. Nejdeme loadout. Loadout je čistý, on je rovno tu. Poď, idem ja. Zoberiem si aj toto bagana. 50. Tomáš, dám ti peniaze, kúpi ojevičko, aktivuj hneď. A tu nás sa fajťa. A aktivuj hneď, aktivuj. Jo, dík. Poď, pušujem týchto. Na streche sú. Knock jeden. Poď za mnou. A jeden pod nami, myslím. Kde sú? Tam sú, počkaj.
Pozor. Nok jeden. Jo, neviem skade. Ja by som šiel, ale musíme rýchlo. Jednoho som nokol. Jo, poďme. Ale poďme stade, z boku. Lebo oni budú musieť ísť do zóny. Jo, a ne, stade. Bo tam sa nedá dostať na strechu. Jo, vidím ich. Oni teraz pôjdu, jo. Milujem toto. Nice, vajpli sme ich. Resurgence sa vypne o chvíľu. To je nice. Kamo, ísť tu by nebolo zle. Dobre, ideme na jednotku. Nebude. My sme tam pred chvíľou boli. Keby niečo, ideš so mnou, hej. OK. Dobre, chill, nikto. OK, tu na. Jo, ale vieš, to je blbé to, že 1000 typkov ti tu sa vie dostať. Vieš čo, ja to idem zakepiť tu na. Tomáš. Počúvaj, aby sme to nepretaktizovali, povedz mi, kedy mám dať UAVčko, hej? Ale teraz ešte nie. Tak keď sa, asi keď sa skončí zóna, nie? Tomáš, buďme pri sebe skôr. OK, a ty to daj tu na. Počkej, ja ti ukážem, kde. OK, Tomáš, poď tu. Tu na do... Počkaj. A tu na do toho rohu to daj. Do tohto. A ja budem tento roh. Najlepšie, že tu na ťa typci nevidia z týchto tu otvorov. Akože vidia, ale to nemajú šancu. Teraz, OK. Dobre, dvaja nám pôjdu. OK, dvaja nám pôjdu. A koľko je to? 8 typkov, 6. Traja reaktor, dvaja tu na. Nejdeme strechu, Tomáš. Počkaj. Aha, hej, z reaktoru nám pôjdu, ok, nič som nepovedal. Z reaktoru ti tu naletí a to si vriti. To by nás spamovali, ako ne? Strieľajú sa navzájom. Dobre, my máme zónu. Tu na nemáme zónu. Budeme musieť ísť o pár metrov dopredu. Jasne máme, ok. Jo. Otvorím box, nech nám to neučí. Ticho. Koľko metrov? Pozor. Krýma. Po streche idú. Tomáš. OK. Na streche sú. Poď tu, Tomáš. Poďme stade, poď z boku. A nešprintuj. Tu na iba, počkajme. Máme ich, Tomáš. To je naše. Teraz to chce AR-ko. Nechcem mental dať. Dobre. Poďme za tie krabice, nech sa máme čím kryť. Na strecha. Nok jeden. Crack jeden. 2v2 ovin. Toto je naše. Nok jeden.
Easy! Easy! Čekuj toto, hej, čekuj toto. Yes, kámo. Yes. Prvá hra, prvý win, ha? Prvá hra, prvý win. Yes. Tomu ver, no. Kámo, vôbec nemáš náboj na tvojich ústach. Fúha, čekuj to.